výhodné vlastnosti. Tak juka šedivera účinne pôsobí v čreve, v krvi, v obličkách, v hrčníku, odstraňuje patologické usadeniny a detoxikuje organizmus. Teraz vďaka čomu? A poznajú už starí Inkovia, takže to nie je nič nového. Slnko. My sme ju našťastie objavili a mnohí ju využívajú. Tam obsahuje veľké množstvo saponínu. To sú látky s vysokou čistiacou a detoxikačnou schopnosťou, ktoré pôsobia ako prírodné čistiace prostriedky. O juke šedivere spomína v knižke, tieto jednotlivé produkty. Existujú dva typy tých saponínov. Zase, to je vláknina, sú to saponiny, ktoré sú vo vode rozpustné a sa volajú stearanové a nerozpustné terpenové. Aký je medzi nimi rozdiel? Tie rozpustné vo vode sa v čreve viažú s cholesterolom a vytvárajú s ním nerozpustné zlúčeniny, ktoré sa z čreva nevstrebávajú do krvi. A preto vlastne vďaka ním nastáva pokles cholesterolu v krvi. Čiže tí, ktorí máte problémy s hladinou cholesterolu, odporúčam užívať juku. Terpenové saponiny, respektíve nielen juku, ale aj také produkty, ktoré tento stearanové saponiny obsahujú. Terpenové saponiny sa dostávajú do krvného obehu a ním do vlastne celého tela. Čiže to je rozdiel medzi týmito dvomi. A teda čistia vlastne potom ostatné časti organizmu. Obsahujú tiež vitamíny, čiže spĺňajú naše podmienky optimálnych výživových doplnkov, skupiny B, vitamín A, C, vápnik, draslík, fosfor, železo, meď a horčík. Takže juka je z tohto hľadiska výborný čistiacím prostriedkom.